Prečo som sa potetoval v tme a vydržal v nej 100 hodín, sa dozvieš v tomto videu. Tetovanie samého seba v tme ako performance bolo zaujímavé. Ako som tak premýšľal nad rôznymi vecami, tak som prišiel na to, že by som chcel svoju tvorbu posunúť viac do umenia, ktorý nie každý bude chápať, ale to vôbec nevadí. Mnohí z vás už o mojom projekte vie a tí, ktorí by sa chceli zapojiť, tak mi kľudne môžete napísať, budem veľmi rád. Prečo som sa potetoval v úplnej tme a vydržal v nej 100 hodín, sa dozvieš v tomto videu. Potetoval som sa v tme, pretože som vedel už ako tak, že chcem robiť tento druh videí. Chcel som sklbiť natáčanie, umenie a tetovanie. A vedel som, že tieto tri veci ma bavia a rozmýšľal som, ako ich sklbiť. Tak som proste vymyslel tattoo performance art. A keď som proste mal nejaký ten koncept, tak som sa ho snažil ako uchopiť a prišiel som na to, že by ma vlastne bavilo natáčať, ako tetujem, ale vedel som, že to musí byť niečo ako neobyčajné a niečo extra. Ako som bol v tej tme, tak už som mal nejakú tú predstavu, ale nemal som to ako dozreté a chcel som to proste nejak do toho bodu dohnať. V tej tme som vlastne bol 100 hodín, dajme tomu tak 4 dní. Ono sa to väčšinou dáva ako na 7 alebo 8 dní, lenže ja som si dal polovicu, myslel som si, že by som to nevydržal, ale nakoniec som to ako vydržal a kľudne by som potiahol aj týždeň. Tú tmu som hľadal ako celkom dlho, som sa odhodlával, vedel som, že niečo také existuje. Oni vás tam zavrú vlastne do úplnej tmy, nevidíte ani ruku takto, keď si dáte pred tvár. Našiel som jednu na Slovensku, úplne náhodou, v mieste, kde som vyrastal, keď som bol malý. Keď som tam prišiel, tak pršalo. Mali tam takého pekného psíka, s tým som sa uvítal. Pripravil som si vlastne veci na tetovanie, lebo v tej tme by som to vôbec ako nevedel. Riadne som si obalil ten strojček, aby mi nesvietila ani tá jedna dioda, keď to zapnem. Aby som len podľa zvuku vedel, že už to ako vlastne je zapnuté. Som nechcel narúšať žiadnym svetlom tú moju session. V podstate ten tretí deň som bol taký pripravený na to, že idem sa teraz potetovať. Si pamätám, že som to nahmatal tak v tej tme a zapol som to len podľa hmatu, že som si prešiel po nohe asi tak 3-krát. Abstraktne som napísal slovo tma cez jedno staré tetovanie. Takže keď som sa potetoval, tak som si vlastne umyl a vydezinfikoval tú nohu. Potom, keď som vychádzal na ten 4. deň, tak som vlastne aj zabudol, že to mám. Už bolo ráno, nad ránom, tak som si išiel sadnúť, vlastne tam je krásna lúka a kopce a pozeral som vlastne zhora na dedinu, tam, kde som vyrastal ako malý chlapec. A to bol vlastne taký ten zrod toho nápadu robiť performance art. Keď som vyšiel, tak som si spísal list vecí, ktorý chcem robiť, kde chcem tetovať a dal som si dohromady vlastne tento môj projekt, na ktorom pracujem už 2., 3. rokom. Zatiaľ ma to stále baví. Ja si myslím, že pre toto video to bude všetko. A keď by ste chceli vidieť nejak viac tých performance, ktoré robím, tak určite na Instagrame Trevart ich nájdete a každú jednu performance budem rozoberať postupne po jednom videu. Plánujem robiť aj Hero Hero, dajte mi vedieť do komentu. Pardon. Mám na pláne ešte nejaké projekty, tak budem rád, ak ich podporíte. Nestojí to nič, iba like a subscribe. Takže odoberajte môj kanál, budem rád za každú podporu. Majte sa. V tej tme by som povedal to, že väčšinou ľudia začnú mávať. Ja som to mal už hneď druhú noc. Si pamätám, že som videl, blikalo a zhaslo. Že to bolo úplne krásne. Je zvláštne, čo dokáže tá psychika človeka. A chcem vlastne opísať každú jednu tú performance aj z takej inej strany, predstavu o tom, čo robím a prečo to robím.